No, dobrý den, vítám vás u nového videa. Dneska si v rýchlosti porazíme zo pár levelov. Šetríme, keď spodím mám 370. Máme 6 leadershipov. Už, no, dostal som ento, to už ani neviem prečo, takže... No, ideme si zahrať pekne Nepal. Nepal bude nejaké easy. Takže ideme na to. Trochu budeme zo začiatku šetriť. Všetky si. No, zatiaľ to je totálne pekne sa nám darí. No porážame to jak nič. No červené prasa, kamo tí pajkovia idú ako keby dostali inekciu do prdele. Kamo ten tank, keď on je vážne asi najsilnejší zo všetkých, ktorých tam mám, lebo no, on tam vlastne robí moc toho, takže tu všetkých asi porazím zatiaľ. A neviem ako či porazím, lebo ako prvá serka není až taká ľahká ako no Kebula, tak to by ste mali dať. Napíšte mi, ako sa darí vašemu betu. Proste neviem, či je to prasa, alebo čo, môžete si to takto priblížiť. Či to prasa, to je asi červené prasa. Ani neviem prečo, ktoré má zakrútený chvost ako svinia. Takže to je hnusná zasratá svinča. No kámo, veď je to porazím ako nič. Prosím, dobrá. Tu bude asi prvý boss.
ideme na Saud Arábii. No, difficult 1, to bude easy podľa mňa, nemám to. A mám 5 speedov, takže vám to prispídujú. Proste ten hroch. Ja si to predstavím ako keby grogal hnusne, takové no. Proste ten hroch má, fuj, on má iba 2 zuby. Niečo šiel, tam mu povypadovali. Ahoj hrošík. Proste tí typci tam. Tu, zatiaľ sa mi páči ako idú. Bože, on to hitne a to vyjde nejaká mega mašina. Dúfam, že ne. No rýchlo, nahitujte to proste, nemajte zlutovanie. Počka, ten artista. To... Ako... Kámo, to speedko je mega. Ja som niečo dostal, dobre. Lepšie je najlepšie. Dúfa... I čo to bolo? Nejaká blbosť. Joj, musím si zasa pozrieť. On mení zbytočne. Som zvedavý, kedy dostaneme Gamma tota. Kinea, nič moc, tam na znak. Nie, tam ešte ním nepribudne toto. Joj, som zabila speedko. Ešte vám to neubere energiu. Do 10 sekúnd vám to vlastne energiu ani nezobere, ale potom už, hej, potom si už dávajte pozor, lebo vám to zobere energiu a to je zlé pre mňa. A tu je zlé, že sú tie bejsky pri sebe. Nemajú žiadny odstup. A ho rozmlátim na cimpru ako vždy. Počkej, ten had ma ako má ujesť, alebo čo, bo mi dal hit. Počka, ujedol, tak by šiel jed a ketku by vystrelo, ak to chápem dobre, nechce sa mi to šetrí, proste nemám zlutovanie, ich zničím, to nič, to je slabý hrošík, on nám nič nesmie urobiť. Ideme ďalej. Nič som nedostal, tu už mám, kto si pribudne. Áno, nie, tu budú ešte to isté. Takže letíme na Madagaskar. Easy. Ako vždy. To im ale trvá. Ne, tu sú títo pandrláci. Najlepšie je tento, to robí jak šéf rýchlo. To netrvá ako ostatným ketám. Ako, jasne sú aj tie základne, treba ako Michildy. Mohli umierať za mňa. Mojich poranie jednotky. Proste prípadná, ako keby im niekto sobil 1 000 000 eur, nech sa nehajú zabiť a prežijú, tak dostal 1 000 000 eur, proste mi šibe v tej hlave. No gorila. Hej, som hovoril, že tu niekto A presne, pre Madagaskar je známy tento, viem aj ako sa volá, čo je na mňa až moc. Je to vlastne tučný strom, ktorý rastie v Madagaskare. Pozrám, že má nejako drtia hnusné gorily. No, tak nič, už nedrtia. A volá sa... No, už mi to vypadlo. Ale... Mi to ide zatiaľ celkom dosť dobre. To si nevšimajte tam hore, to nič tam není také, no. Dobre, rozdrtené. Icho to rozdrtím. Dobre, nová zasamačka. Nová misia. Dúfam, že som niečo splnil. Keďže to musím na to mine. O 20 foodov som dostal. Super. Naše šetrenie sa o chvíľu vyplatí. Dostal som na špeciálku. A tu mám vlastne superérku. A tu mám vlastne, čo by som si... nová. Za 6000 to je fish. A kým nemám ešte, hento mi ho netreba. Proste túto si... Musím vylepšiť. Dobre, basic. Evolish time. Ďalej, to oni mi dávajú, čo mi treba, tak... Počka to. No, dám si to podľa nich, ako chcú. Neviem, ako... Ja teraz budem investovať moc do tohletu. Dobre, nemám, ideme.
to bude vlastne posledné, čo v tejto sérii porazím, takže aj nebojte, bude 4. séria, bude ich moc. Joj, zabudol som si speedcode, dúfam, že to do 10 sekúnd. No, vyzerá, že nie. Ja neviem, či to riskne. Tak. Ja hej, tam písal, že mám ešte. Dám si kľúč, kľúč vám to, ako to vysvetliť. Kniha je ability. Áno, áno, neha to. Takže nemám s tým žiadny problém, proste ja ich nechám, nech si tu idú. On aj tak ich pošéfi, nemá s tým problém. Ten mu odsekne hlavu svojou sekerou. A ten ich tu zo šéfi, takže to pôjde. Pozrite, on to demoluje, to artista. No on sa ešte tak nemá. Kámo. No, máme bonus. To ešte otvoríme a bude koniec aj videa. Takže sa s vami lúčim a ešte ukážem vám, čo mi padne. Potom mňa sa neubírka na začiatku nič také nepadá. Ty brďo. Tak, doby.